Príspevok na rekreáciu 5 praktických rád pre bezchybnú žiadosť. Otázky a odpovede pre poradcu podnikateľa. Daňová mzdová pohotovosť je obľúbená služba poradenstva pre predplatiteľov poradcu podnikateľa. Ponúka možnosť poradiť sa v oblasti daní, účtovníctva a miest s týmom našich expertov. V vypracovaných odpovedí, ktoré každým dňom pribúdajú, si vhodné riešenie pre svoju situáciu nájde skoro každý. V pravidelnom seriáli nášho podcastu sa zameriame na jednu tému a k nej vyberáme 5 otázok a odpovedí. Aktuálne tu opäť máme sezónu prázdnin, dovoleniek a cestovania, preto sa vrátime k problematike príspevku na rekreáciu. Hoci sa z jeho pod poskytovaním stretávame už niekoľko rokov, ešte vždy sa môže vyskytnúť situácia, ktorá nie je úplne jasná. Poradkyňam z dovej pohotovosti Viera Kubanková ponúka peticu riešení užitočných tak pre zamestnávateľa ako aj pre zamestnanca. Čo má obsahovať žiadosť o príspevok na rekreáciu? Ako sa posudzuje nárok pri viacerých pobytoch počas roka? Aké doklady prikladá zamestnanec k faktúre z letného detského tábora? z akej sumy sa vypočíta výška príspevku, ak pri platbe cez zľavový portál boli využité kredity. Je podmienka prenocovania na aspoň dve noci splnená, ak nešlo o ubytovanie v tom istom zariadení? Počúvajte a zjednodušte si cestu k správnym odpovediam. Tak poďme na to. Otázka číslo 1. Zamestnanec sa zúčastnil rekreačného pobytu a chce si uplatniť príspevok na rekreáciu. Čo má obsahovať žiadosť o príspevok na rekreáciu? Odpoveď? Na tento účel nie je predpísané povinné tlačivo žiadosti, preto si zamestnávateľ môže určiť vlastný vzor, najlepšie v internej smernici. Žiadosť by mala obsahovať určite identifikáciu zamestnanca, čiže meno, priezvisko, prípadne osobné číslo a samozrejme aj identifikáciu zamestnávateľa, teda komu sa žiadosť adresuje. Nezabudnime, že príspevok je možné uplatniť iba u jedného zamestnávateľa. Ďalej by v žiadosti nemal chýbať údaj o tom, odkedy, dokedy sa rekreácia uskutočnila, kde sa rekreácia uskutočnila, súhrn celkových preukázaných výdavkov, mená osôb, ktoré sa so zamestnancom zúčastnili rekreácie a ich vzťah k zamestnancovi, a taktiež môže obsahovať čestné vyhlásenie o tom, že zúčastnené osoby žijú so zamestnancom v spoločnej domácnosti. No a napokon nevyhnutnou súčasťou tejto žiadosti musia byť doklady preukazujúce oprávnené výdavky zamestnanca. Otázka číslo 2. Zamestnanec sa s manželkou rád zúčastňuje víkendových pobytov vo wellness rezortoch vždy od piatka do nedele. A preto viackrát do roka absolvuje takýto pobyt. Napríklad v januári 2024 sa zúčastnil pobytu, kde zaplatil 210 eur, v apríli absolvoval ďalší pobyt za 150 eur a v júli zaplatil za víkendový pobyt 350 eur. Má nárok na príspevok na rekreáciu zo všetkých týchto pobytov? Odpoveď? V prípade, že zamestnanec splňa podmienky na poskytnutie príspevku na rekreáciu, čiže ku dňu začatia rekreácie jeho pracovný pomer trvá najmenej 24 mesiacov, každý pobyt mal minimálne dve prenocovania a predloží zamestnávateľovi žiadosť o príspevok s potrebnými účtovnými dokladmi, tak má nárok na príspevok aj viackrát do roka. Avšak do maximálnej sumy príspevku 275 eur. Zamestnancovi tak zamestnávateľ preplatí z prvého pobytu sumu 115,50 eur, čo je 55% oprávnených výdavkov zo sumy 210 eur. Za druhý pobyt mu preplatí sumu 82,50 eur, čo je 55% zo sumy 150 eur, avšak za tretí pobyt mu môže zaplatiť už iba sumu 77 eur, teda už iba zostávajúcu časť do maximálnej sumy príspevku 275 eur, aj keď pobyt stál 350 eur. Otázka číslo 3. Dieťa zamestnanca, ktoré navštevuje základnú školu sa v júli 2024 zúčastnilo detského tábora. Zamestnanec zaplatil za tábor sumu 380 10 eur ešte v máji 2024. K žiadosti o príspevok na rekreáciu predložil túto v máji vystavenú faktúru ako aj výpis z účtu o zaplatení. Môže mu zamestnávateľ na základe predložených dokladov poskytnúť príspevok na rekreáciu. Odpoveď, ako oprávnené sa zamestnancovi uznajú aj výdavky na prázdnenové tábory pre deti, ktoré navštevujú základnú školu alebo niektorých z prvých štyroch ročníkov 8-ročného gymnázia. Avšak pozor v prípade, že zaplatenie tábora prebehlo skôr, k žiadosti okrem májovej faktúry a výpisu z účtu, musí zamestnanec predložiť ešte aj doklad, že sa dieťa tábora skutočne zúčastnilo. Treba oň požiadať organizátora tábora. Na potvrdení by malo byť uvedené, odkedy do kedy bolo dieťa v tábore. Až keď zamestnanec predloží takýto doklad o reálnom absolvovaní, môže mu zamestnávateľ preplatiť 55 zo sumy 380 eur. Otázka číslo 4. Zamestnankyňa si cez ľavový portál zakúpila pobytový balík, za ktorý zaplatila 456 eur. Po absolvovaní pobytu jej hotel vystavil účet, na ktorom bola uvedená suma pobytu 480 eur. K žiadosti o rekreačný príspevok doložila potvrdenie zo zľavového portálu, že jej boli uplatnené kredity v sume 24 eur. Z akej sumy má zamestnávateľ vypočítať výšku príspevku? Odpoveď. Hoci hodnota pobytu bola podľa hotelového účtu 480 eur, výpis účtu potvrdzuje iba zaplatenie sumy 456 eur. Preto má zamestnankyňa nárok na poskytnutie príspevku len zo sumy 456 eur. Aj keď predložila zamestnávateľovi potvrdenie, že jej boli uplatnené kredity, zamestnávateľ toto nemôže považovať za oprávnené výdavky. Za rekreáciu reálne zaplatila iba sumu 456 eur a z nej jej zamestnávateľ vyráta 55% ako nárok na príspevok, čo bude 250 eur aj 80 centov. Otázka číslo 5. Zamestnanec sa rozhodol, že na svojej dovolenke bude každý deň v inej lokalite Tatier a preto si v dňoch od 1. do 5. júna 2024 zabezpečil ubytovanie vo viacerých zariadeniach. Zamestnávateľovi potom predložil viac účtovných dokladov. Za každý deň z iného ubytovacieho zariadenia má nárok na príspevok na rekreáciu? Odpoveď áno má. Aj keď každý deň spal v inom ubytovacom zariadení, išlo o ubytovanie na viac ako dve noci po sebe. Ak zamestnávateľovi účtovné doklady preukazujúce oprávnené výdavky, má nárok na príspevok. Vypočítaný bude z celkovej ceny. Zákonník práce v paragrafe 152a totiž nestanovuje, že musí ísť o dve prenocovania v jednom a tom istom ubytovacom zariadení. To je na dnes všetko, počúvali ste podcast poradcu podnikateľa.